Tak už tak tu máš ten parket, si hovorila, že sa ti to páči. Takže si to chcela mať, tak ti to točím. Jakey, what's wrong? Tak takto nejak trávim teda odpoludnia. Dneska mi akorát začína úplne iná schedule, pretože budem mať všetkých troch na starosti. Takže každý deň v podstate už budem mať aj Noah k tomu, takže to bude väčší záhul, takže budem musieť byť s nimi často vonku. What's wrong, Jakey? Toto neviem, čo sa tu deje. Look at him. Hi. Look at the man here. What is it? I don't know. It's better to go home. Maybe we turn to this park in my place. It's fine. I think he will leave it soon. I don't No know. neviem, čo to tu je za pak. Jakey? I think it's... Jakey, come here. Jakey, please. Oh, thank you. OK, takže posledný pohľad. Takto tu ľudia nejak fungujú. Učia, chodia behať s psami.